Čaute ľudia, som Inderator 21 a dneska vás vítam pri videu Lov do syta. A máme tu takých pár rybičiek s kamarátom Maraškom, Tomáškom. Ježišmaria. Takýto pekná ryb, fish. Nevieme čo to je, podľa nás to je asi kríženec voľaký. Taký. A potom ich vypustíme, dobre? No, taká tu slíža. Krásavec, kúkaj ty na običku. Kúkaj, čo robí. Baví, že ešte chytá rybičky. No, ticho som späť, ty budeš Robert. Jaká je šanca na to? Idem 5 metrov. Malú sračku, či neviem čo to je. No, my chycili. Či? Ty si chytil, Maroš, voláčo? Ja som skoro všetkých pochytal. Marty, môžem? Či Matúš... Maroš, môže mi vylať trochu? Nie tak. Čo všetkých ich chceš? Ja? Vylát. No tak nie, iba tak, aby som ich vedel ukázať, vieš. Či neviem, či tam. Ale sa strašne ľúbi. Máme ďalšieho. Však nalejme tam vody a tam ich vypustíme. Chcem ukázať, ako púšať, či? Ešte v toto. No, mne to je. Ešte ich tam majme. Ja si ich pohľadím, kedy tam koľko to dá voda. Počkaj, ja si Ja tam zatal do tam vodu. Ja keď tak si... Počkaj, ty si mi zabral. Ja idem ešte chytať, dobre? Keď mi pane, tak to už je moja chyba. Vieš? Dobrá, idem. Bol si normálne. Tak to budeme chytať. Neviem. Nič, ale... Jak ste mohli vedieť, tak sme ich tu dosť pochytali. Na to, že brlava je na ryby moc chudá. Pardon. Dám ti to hned iba. Tomáš, ja to budem natáčať. Keby že volá čo chytíš, tak máš to. Dobre. Nie, to tak nie. Musíš tak, že... Však ale možno aj tu budú, vieš. A to je taká malá šanca, pozri, ukáž. Pozri, neboj. Natočiť nemusím to. Neukáž mi to, ako si to, lebo to je posledné, čo by som počal. Dobre. Takto. A musíš ísť. Neviem, či mám náhodu. Dobre, tak videl si? Dobre. Dobre, ja idem toto natáčať. Ty vole, také bublace. Ty si bosý? No. Ja, na kameň sa stúpili ako matierovka. Neviem. Ale ako moc dostali, lebo oni budú skôr tuto takto. Okay. To je to čas, no pokraj, lebo oni... Teraz som skúšal. A to je aký kamienkový dno, ale je to... No, tak. A tak? A dopredu. Ešte. Chladí nožky. Kebyže voláte, tak hovor, že máš, dobre? A tu bol taký jeden veľký sliž, len zdrhol parchaň. Bočík. Čau. Dobrý deň. Ja nechytám už. Čo popozrieť? Musíš. Lovec tu je. Andrej, lovec tu je. To je pádek volá čo krížené, podľa mňa. Bírania. Podľa mňa to je struh
Podľa to je pírenie, podľa mňa. Ja som tu minulé prvá. Taká samá voda je... Aj to bola náhoda. Perfekto. Tak pod to ruku, pod to, neboj sa. Mám v ruke. Vieš? Počkaj. No chod nás, čo je lepšie, na. Počkaj. A ty si hovný. No ty si šikovný. No šikovný. Tak to bolo ešte. Počkaj, ja sa ešte pozriem. Preklop to, preklop to, daj to raz na pevninu. Chod skúde, ja to pozriem. No, tu už je blbá, no, to by skackalo, že? Čo táto debilo, vidím to, ja to furt. Čo to je? Nezahodzi to, keď to ne. Vôbec to nestlačia, to je, ne, to je. Ty si somár. Ešte, poď. Lebo ti to strekne do oka, budeš mať vážne problémy, môžeš ostochnúť. Poznáš to? Moje bratranec to tak mal, mu to streklo do oka a skoro osluchol. No tu skús. Nie, stred nie. Kraje. Nižšie, ešte, pod. Jaj, to nejde. Ja nie, aby si buchol okno. Tuto Máro, tuto skús, lebo oni sú na dne, ty slíži, aj v struhy, že? Aj v struhy sú na dne. Podľa toho, že hĺbke býva. Ukáž, požiš. Počkaj, ja to skúsim. Tak tuto. A skos prosím dá bodne, lebo keď chceš volať... Nie, už si prešiel takú tu. No a ešte chod, aký, ešte. Počkaj, ja. Natoč ma prosím to, lebo... Máro, si máš cukru. Ja nemám. Tak natoč mám, Máro, že nech mi není vidieť. Ja už nemám. Je tam boli. Tak tam sme boli a tam bol veľký. A tie ryby tu sú, len treba si nájsť také miestečko a vedieť. A počkaj, mám... Máš? Cubrienku? Tam je dobrá. Je tam bola čo? Jaj. Daj, dám mu tam. Šubrenku, daj. Môžeš to dať tam. Bubien. Á, to máš má. Myslel som to na nás. Mároš, chod cez cestu s kýblom. Jaký veľký či malý? Tak drž ho. Ja tu nemám papuče a budem mať pijavice. Jojojoj. No opatrne. Drž ho pod... Nie, vyklesím sa ti. On sa zasekol tam. Zasekol. Počkej, ja ho skúsim. No mám ho, dobre máš. Dobre, máme ďalšieho. Ukážem ho. Taká stredná. No bolo by treba dať 20 vody. Čo? A máš ďalšieho? Ty kokos. Tebe sa ako darí. Hovorím, že mi to musíš dať. Jaj, prepáč. Vyklesáva sa mi opatrné. Máš ho? Počkaj. Máme ďalšieho. Tomášovi sa nedá. Neplášte mi ich tu. Pardon. Chcem takto sem. Čo zabudol natáčať do milom? Nic, ešte. Ukáž, počkaj, ja si musím. Musíš tak váce po tých krajoch. Neviem. Tak, tu sme boli, tam nič, ale takto tu skús. A nic, ešte, chod, v kľude. A pažič. Ježiš, to si mi na nohu. Jaj. Ja už si byl na nohu. No. Si nič necítil. No, máš doma tu. Jaj. Tamto skús, tamto. Ten kraj, musíš ísť. Ty kokos, pozri. Neviem, či ste to videli, ale... Poči, to je jedno. Poči, neboj. Nic a rýchlo dopredu. Drho, tak. A videl som tiež. Kýž tu bol? Poži na chvíľu. Mároš, dobre. Dobre. To je dosť. Nic, ešte, v kľudu.
Ty, bež. Ježiši Maria, žaby.